Takže feťáci. Takže veľa si ho brnkal, že brnkal si ho. Áno, niekoľko. Takže máme dneska ďalší let's play, asi na Happy Wheels 3 alebo GTA, neviem, ešte sa rozhodnem. No to zvíhal som. Však zvíhal si vajíčko, no. A však kokot si No zvíhal, včera to si je mi jasné. kopol s basketbalkou do ruky. To preto. No vidíte, roky vetra fakt, no. Ideme si zapáliť. Fačiarská prestávka. Takže... Na náboženstve. Dávajte bacha, ide malý gigolo, vidíte ho? Kungfuter, je šani kungfuter. I'm sexy and I know it. Yeah, swaggy, ideme do lampy, jeb do teba. Oh, yeah. A dáme malý... Tu je malý freestylista. To je nový Batista. Mám. Takže, nový Batista. To je Feťo. Freestyle. Takže, swag. Ideme na Preliesky, dáme fačiarskú prestávku. Za mnou už vyťahujú cigarety. Hneď aj vedľa mňa začne. Veriško, chcel by si to Potom ma môže ponúknuť. Takže, Ja som chvíľový za mňa, on počúva. jasné, neklám, dobre. Takže, Prelieska. A ideme fajčiť, dajme cigaretu. Dajme cigaretu. Aký čaptavý. Kde sa Pavla som kúpil? Nikola, nemáme tu byť. Však nefajčíme. Čo? Neskoro. Ale vážne, poďte von. Nemáme tu byť. Takže... Takže, tu je Denis. So zapalovačom v hube. Takže vás zdravím. Takže, kokot, swaggy.